potrebujete viac energie. Berie vám ju stres? Magne B6 Forte. Potrebujete viac energie. Berie vám ju stres? Magne B6 Forte obsahuje... Ďakujem, to som si kýchol iba, však Bože Ježiši. Tak som si kýchol, no sorry, Ježiš, no. Môžeš nás čuť, či? Áno. Debil si. Dobrý nám. Je to pesnička z osu. Ah! Čo? Jak z osu? Píš Hard Cross. Obil nebier. Nema už! Čo? Si zhodil dažo? Teba zhodím zo stoličky. No. Ahojte. Ja to vždy netrafím, prísahám. Čaute. Si mi to vypal. Ahojte. Vítam vás tu na ďalšom streamovacom potešení. Dneska si na úvod šláhneme rovno nejaké tie vitamíniky. Začíteš? Ale nesponzorované dneska. Nechcem, čo to je? Múdry vitamín. To chutí dobre. To nežer! Za to mi dali ban na Instagrame. Či nie ban, ale zvyknú zrami to Instagram. Čau, Sojka! Čau, Sojka! George! Pozerali sme práve od Demež Rád slovenské MRE a hovoril, že je nejaký update na slovenské MRE, že už testoval podap a že vraj to je, že tam sú plechovice, že to otvor si a že žersi, že to je také, vieš, že akože niektorí si hovoria, že hej, o tom je MRE, hej, však ty vole, však máš tam aj plechovice, otvoriť si ich. Ale, že je nejaký update, že pre takých tých už akože chápeš, takých tých slabkov, pre mňa. Demež Rád je tiež taký slabkon, potrebuje ku všetkému, vieš, obrovský, ty vole, potrebuje príbory ku všetkému, potrebuje, vieš, všetko treba, mu treba ešte aj zákusej ku každému, že? Správny vojak utre do gati a ide, vieš? No, a o tom bol slovenský podap. Ale je update a je už nejaký, že so Švédskom dohody nejakú dohodu, že Švédi dovážajú MRE Slovákom. Tričko má nejaký veľký výstrih, toto nedosadí? Toto je veľký výstrih, hej? No tak na mňa hej, ja nosím tak tričko. No. Ja mám
väčší. No, a že dovážajú zo Švédska a normálne tam sú, normálne, že on hodnotil to tak, že je to lepšie ako jedlo normálne, že to je porovnateľné s reštauráciami to jedlo. A máš tam zákusek normálne k tomu, máš tam ty vole k tomu ešte ohlievače, máš tam všetko už tak akože, vieš, ako, že už úplne, že ako, že podľa mňa ten, ale podľa, bol taký skôr zážitkové jedenie. To bolo zážitkové jedenie, ohlievač si to v lesíku. To je už pre také bratislavské štietky. Toto je už také pre bratislavské štietky, teraz to nové, ale to staré podab, tak to je pre správnych hojakov, by som povedal. Teda už to je také, že také, vieš, easy všetko, vieš, že už si to normálne aj, len to otvoríš a sami sa ti to už ohreje celé, vieš. Nemusíš žiadne, že ohreješ si, zapáliš si, vieš, vyrobíš si trojnožku, dáš to tam, ty vole, miešaš si to, ty vole, nemôžeš to prevrátiť, vieš, všetko. Teraz proste otvoríš balíčok a sami sa to ohreje a ešte sa teda naporcuje a ešte to máš už iba zežereš. To je všetko. Žiadny zážitok z jedenia. Proste otvoríš a žereš. Ale podap, tak tam bolo v tom aj celé to, že vieš, že si to musíš sám spraviť. Vykydneš si to dole. V tomto novom není šanca, aby si to vykydol. Čo, no, že? Staráš sa, vojak. Toto nové, to už není šanca, to už ani George by nevidel. Už tam už není šanca, že by tam bolo niečo, vieš, chápeš. Dobre, dáme. Plán dnešného streamu je rýchla bomba a potom duel. Čo? Čo? Tak ich chceš stihnúť? No, rýchla bomba a potom duel. Dobre. Tak ideme hrať. Dneska budem hrať bombu ja a Kristína. Dneska budem hrať bombu ja a Kristína. A dneska budem hrať bombu ja a Kristína ma bude navigovať. Dneska budem hrať bombu ja a Kristína bude mať ten návod. Ja budem dneska hrať bombu a Kristína bude mi radiť. Takže ja dneska ja budem mať bombu už. A Kristína mi bude radiť ma návod. Takže ja to difuzujem a Kristína bude mať ten návod v ruke. A ja to otvorím tu na tablete a tam vlastne mi bude ona radiť. Prečo sa vypla? Lebo ma to nebaví už. Chodori ti. A teraz sa tie šípky budú posúvať. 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 Počkej, kedy zmizne, ešte ju vidno. Kedy zmizne? Už to zmizla. Už zmizla? Už zmizla. Urobíme novú. Urobíme novú. Urobíme novú. Ideme hrať, lebo nebudeme zvíjať. No pome už. Však to zapínam, boha. Bába. Jo, ty ma furt budeš. Ty... Nie, veď čo robíš? Jo, zabijem ju. Cerato, poviem už. Toto si iba zoberiem. Nie, nemám to ešte. Nemám to ešte nastavené. Nemám to ešte, musím nastaviť. Málo ju ubiješ. Že? Tiež si hovorím. Ani nie. Ani mi sa nechodí. Ani. Čo niečo robím? No. A neklikaj si šejky teraz. Čo by sa prihlasnú do voriek a idem. Mhm. To bolo celé, boha, taký Ježiši Kriste. Smilo sa chce postiažovať. No povedz. Aký je problém? Tuto je, máme teraz práve Real Talk, sťažujte sa svoje životné problémy. Real Talk. Počúvam vás. Pána mi kopalo na strechu, čo mám robiť? Choď po ňu. No, na to je celkom jednoduché riešenie. Treba dať challenge, že najsilnejšiu strelu, akú dokážeš, smerom do tej budovy. A Fallen je taký, vieš, on taký je prehrotený vo všetkom. Niekto mu povie, že dáme challenge najsilnejšiu strelu a on tam vypálí 500 km v hodine bombu, rozpadne sa tá budova. Alebo to je tvoja. Môžem si už vytisknúť? Majky, ďakujem za 2 eurá! Môžem si vytisknúť? Ja si dám teplomer.
A môžem si vytisknúť? Nie. Bola to, kto mal na sebe? Ja? Prečo? Strašne to je malé. Pretože mám také malé cecky. Mám ti to dať? Ukáž, ja som žena, boha, ty to robíš... Nie, nechaj ma! Ale ty to robíš zle, ja to vidím, že to robíš zle. Tak to nezvieči na najväčšie. No ale keď Fallen vykopol loptu na strechu, tak musíš mu znižiť hodnotenie vo FIFA. Aspoň o 10. Lebo to sa nerobí proste. A mne zvýšiť, lebo ja som nekopol. Ja som jediný z vás nevykopol ešte loptu na strechu. Jediný z vás. Kiki, ako sa dneska máš? Dneska dobré. Dneska dobré. Nie je to na najväčšom? Je to na najväčšom. To je čo za úzel, čo tu je? Dobre. Lebo to nedokopneš? To nie je pravda. Mám ti to dať? Jak sa schoval, sa asi hanbí za svoju postavu. Nie. Ja nie som z tých, čo sa ukazujú práve, že iba. Lebo sa hanbí za svoju postavu. Asi pribral, ale už. Jak si hovoril, že si schudol v tej nemocnici, tak už... Čo som pribral? Tak sa dívaj, ako máš falu medzi slipami a bruchom. Tam na boku. Ja som vôbec nepribral. Ale fakt si pribral. Ale ja tiež. No. No nevadí. Kedy sa premenuje tento kanál na Kiki? No teraz hneď, počkaj. Nedotám nič. Tak zajtra. Tak jasne, že keď ty vole, keď som týždeň v kuse, nemusím ísť aj schudne a potom priberiem. Čo čakáš? Pepofat. Choď do rečí Pepofat, a prečo vôbec taký emot je? A to kedy vykopol fan, one, lobdu? Dobre, dáme rýchlo one storku. A nejdeme už hrať radšej? Neuveriteľné. Bombasky, stream, Twitch, teraz. Ne, teraz mi nedával vôbec chat, som iba rýchlo fotku dal, ideme hrať. No, navrnené, dáme si, nastavím si oné. Už nemám koku. Pred hodinou to vykopol? To je debil. Nebudeš sa za to, koľko budeš to stať. Tak si nám bodí. Dobre, priprav sa, otoč sa tam, Dori, ticho. A čo mám dať, toto? Však zobrazíť. Kód 158 to máme. A vypadni s tým, hit. Dori, ti s tým, koď! Píčiš, ak pijem, vydržíš? To je vyjadrovanie. Není VIP za 50k, to bolo. Už som to zmenil. Držím to prvýkrát v ruke, takže to bude asi aj tak vyzerať. A to budeš takto otočená? Removi. Ja som bol takto, že aspoň nech vidno ťa v chate. Dobre. S tým sa nebudeš pozerať dámoby. Ale nech ma nevidno do ksichtu. No musia vidno do ksichtu. Ale z tohto profilu som škaredá. Ježiš, čo si Adela, alebo čo? No, ale to nebude vôbec počuť, ty sa mikrofón dakam. No, keď nebude Kiku počuť, tak ja neviem, tak proste, sorry. No, ideme od začiatku, hej? Včera som ja navídal na Kiku, úplne profesionálna navigácia, ale ona trochu lamila, takže ako, hej, trvalo to. Ale teraz to bude opačne a ja budem defuzovať a ona ma naviguje a vôbec sa to navíde nevyzná, takže uvidíme, aké to bude. Ideme na prvú bombu, Kristýna. Oh, shit. Už? Ja som profi defuzátor, ale musíš mi pomáhať. Koľko má to na vod asi stran? 20. Pre boha. No, si pripravená, že už sa mi otvorá bomba. No? 4 znaky. B, hashtag, nie, a je. Do pi. B, hashtag, nie, a je. B, ruské, to, uh-huh. Hashtag, nie, a je. No tak B, hashtag, ja viac to pamätám. A už mám 6 káblov. Není žiadny zoty? Není žiadny zoty? Čiže, počkej, som to zavrela. Celé rade svieti. Jedna baterka, tri baterky, 6 káblov. Veď ja ešte to nemám, nediktuj mi to.
Neviem, kde sú. Aha, to je prvé boha, ako idem do. Dobre. Ktorý máš, či koľko? 6! Žltý nemáš? Nie. A je lícha posledná? Není červený, není červený. Tam bolo niečo, není červený, tak posledný dá. Ale veď ty si idiot, zapýtam, či je posledná lícha. Či je lícha? O, nepárna. 6, je posledná. Posledný není... Není tam červený žiadny, to je posledný rád, nie? A je tam práve jeden žltý? Pôjde sa na posledný, bo tam je, že není tam červený. To znamená posledný rád? Áno. Ja si to pamätám lepšie, aj bez návodu by som to mohol hrať. Červené pustiť tlačítko. Ale ty ma vôbec nenehaš sa v tom orientovať, čak máš ešte 4 minúty. Ja si to pamätám bez návodu. A jaké je tlačítko? Pustiť červené. No tak dobre, tak keď si pamätáš, tak rob. Tak počkaj, nechaj ma. Pustiť no? Červené. Ja som to omylom double klikol, dal som to dobre, ale omylom som ešte klikol na mykol mi prstík, ale dal som to. Na jednotke to je, nie modrá? Ja neviem. Na štvorke, tak som to dal zle potom. Ja som myslel na jednotke. Dobre, ideme na novú bombu. Nech sa hrám sám, ale... No, veď to. Nebudem modrá toho pomôcť, neboj sa. Myslím si modrá jedno. Dobre, ale tak jak sa to ja mám naučiť, keď ma nenehaš najlepšie veci robiť? Naučíš sa pamatovák, ten svietelkový a... Čo tam trebalo? Samohlásku? Samohláska. Není tam samohláska. A blika... Dobre, a blika ktorá? Modrá. Čo je modrá? Blika modrá, tak jak nemáš žiadnu chybu, tak žltá potom. To ti furt bliká tá istá farba? Aj. Štyri káble. Štyri? A jakej farby? Počkaj. Je viac jak jeden červený? Nie. A je lícha posledná? Všetka. Je posledný žltý? Nie. Je presne jeden modrý? Nie. Je viac ako jeden žltý? Nie. Tak prestrihni druhý. Modré drže tlačítko. To zhadám vieš, nie? Tam je 6 podmienok, ja čiže s baterkami tam je niečo. Ale také tu není modré. Presvieti. Tak vylučuješ, ty si vylučuješ postupne tie body? No dobre, pustiť není, odpaliť není, držeť není. Žltý prúžok je čo? Tak žltý je... Pustiť. Ti tlačítko, keď je jednotka. Máš? A ďalej je čo? Nebolo to na jednotke, iné. Jaký je pustiť? Modré držať. Nebolo avizované. No, nepýtaš sa ma nič. Má viacej než dve batérie? Áno. A je na nej frk? Nesvieti frk. A neni baterky, nie sú baterky. To také není. Je žlté? Modré. Ale také tu není. Tak potom musíme držať a bolo žltý prúžok. A to čo znamená žltý prúžok? Na jednotke? Žltý prúžok je na jednotke. Či nie, na peťke, sorry. Na jednotke. Prúdka sa to došla. Tam bol, že bielý prúžok. To ja som to pomýlila. No. Ale zvládli sme. To je druhá bomba. To pôjde. Zvonásob tie svoje peníze. Tak ona to prvýkrát má návod ruke, tak bola sa učí s tým. Znaky. Aké? B, smajlík, to B, otáznik. B, to B s čiarkou. Ale jaké, no? To bez čiarkov, aj to ruské, aj smiley s takým piercingom a uradený otáznik. No tak to B ruské, to B normálne, ten otáznik a smiley. No, 6 káblov. OK. Nemáš žltý? Má dva. Jeden žltý, nie to nemáš jeden žltý, ani jeden červený? Jeden červený. Tak štvrtý drát. Ďalšie káble 6, ani jeden žltý. Drát není žltý. A posledná je lícha? Je 0.
Tak nič, a jeden žltý, hej? Nie, nie, nula žltých. A ani jeden červený? Dva červené. Tak potom tiež štvrtý. Dajme si tie znaky znova. Dobre. C s bodkou, hviezdička plná, smajlík a enter. C s bodkou, hviezdička plná, smajlík a enter. Tak smajlík, C, enter. Ja to neviem naspamäť, ja som iba náhodou vedel to jedno. Dobre, ďalej. Tlačítko žlté držet. Boha piči, cecek. Počkaj, kde sú tie tlačítka? Tlačítko žlté držet? No. Pokud tlačítko modré, pokud bomba více než jedna batéria. Má baterky. Ale nemá nejaké frka. Odpáliť, počkaj, nie. Pokud má tlačítko bylo, to nie. Bomba více než dve batérie. No. A nesvieti frk. Nesvieti, hej. Tlačítko žlté, hej. No. Stisknete a pokračujte. No, žltý prúžok, to je na peťke, nie? Áno. Ďalšie máme zmáčknúť červené. Zmáčknúť. Moment. Takže ten frk nebol, hej? Mm-mm. Červené. Je na ňom držet? Nie. Dobre, tak podrž ho. Biela, to je jednotka, nie? Jednotka, hej. Tududu. Máte odkázať, že Kuko bol celkom nasraný, že už mu trebalo 10 krát a on struší? To mi je ľúto. Ne, smutné. Čo, Meďo? Ideme ďalej, ja by som sa chcel by sa naučiť naspamäť ten návod a že by sa, to by sa dalo ja to tu speedrun? Ale to sú co op, keby tam bolo také, že sám to robí. Dobre, dávaj, ideme chytro. Jeden kľúček nahoru. No? Že ruši sú. Dobre, čo včul? Dáme znaky. C v krúžku, prázdna hviezdička, C-čko a IX. To C-čko s tým kokotom? Áno. Dobre, tak C-čko v krúžku, potom IX, potom to s tým kokotom. Dajme ten oni, to čo si nemá rada. To niekde dole v návode, v dolnej polke sa mi zdá, tie ale čísla. Ale čo som čísla, čo si nemá rada. Ja aj to tú chujovinu, hej? No počkaj. Hlídací mod, nie. Samohlaska. Uvoľnení plynu. Kondenzátor. To ja neviem, či som tu dobré. To som ja asi už prešla. Počkaj, ja sa musím naučiť, že kde to je, hej? Dobre, on sa mi zatiaľ zrobil jeden. Aha, mám to, dobre. Štyrka svieti, to je štvrtá pozícia. Na druhom mi svieti štvorka. Zmačkne tlačítko na stejné pozície ako v fázi 1. To dolamím, podľa mňa. Štvorka. Zmačkajte tlačítko s číslom 4. 2. Tlačítko na první pozícii. 3. To isté ako si mačkal predtým. Počkaj, nie, ale akože stejný nápis ako ve fáze 4, no? No, poďme na tlačítko pustiť. Moment. A aká farba? Modré? Červené je pustiť. Mám viac jak dve baterky? Nie. Pustiť, hej? Tak podrž ho. Modrá je na peťke? Nie, modrá je na štvorke. som zaváhal. Nápad sa otvorí návod, ale... To má byť originál, tak to si máš vytisknúť. To si máš vytisknúť. To stráca tá hra na tej akčnosti, keby si tam trlfo, hrám si to slovo. To je nuda. Dobre, zatiaľ to ide, ale to sú úvodné bomby, to je nič. Mm-hmm. Zvedajme tempo! No. Káble, 4. Je viac ako jeden červený? Nie. Posledný žltý?
Nie. Jeden modrý? Áno. Prvý. Jak je to pravidlo v tých pamatovákoch svetelných farby, keď není samohláska, iba to pravidlo mi povedz. Zóna je zóna. Počkaj, samohláska keď není, tak ho... Žltá je čo? Žltá je červená. Modrá je žltá? Modrá je žltá. Dvojka mi svieti, to je 4 one. To zase to, čo predtým, hej? To je druhá pozícia. No, druhá mi svieti dvojka. Stejné pozície ako predtým. Jedna. Napíšem ako fáza 2. Tri. Rovnaká pozícia ako fáza 2. 2. Stejný napis ako fáza 2. Ale. Aj tým na to nejde. Bo to sú ešte tie jednoduché. To sú ťahaky, ale to je nič. Ďakujem za potlesky, ideme na pokročilej. Máš lepšieho navigatóra. No, lebo si Windows urobím sám skoro. Ideme. Máme... Drotíky máš? Morzeovku máme. Morzeovku? To je ktoré, počkaj. No mám asi morzeovku. Dlhá, krátka je prvá. Mhm. To je... Dlámil som to. No. Máš to? Najdem dlhá, krátka. Mám, áno. Počkaj. Krátka, dlhá je druhé. Krátka, dlhá? No. Váš to vieš toho, či ešte ďalej mám ísť? Krátka, dlhá... A není za ním ešte krátka? Nevieš na skokáve toho ešte, čo to je? No ja, no jak si to prvé povedal... Krátka dlhá bolo to druhé, hej? No. Tak potom je to 3, 5, 9, 2. Víd, studi mi. Slova teraz, hej? Keď to si musím nájsť. Ježiš, to je také dlhé. Víd, studi mi i? No, to je. To prečo to nejde podľa abecedy? Co si čakala? Také tu není. Víc, to divi tam není, hej? Nie. Hej, isto. Či to má dve strany, či jaká? Za použití popisku z kroku 1. A kde je popisek kroku 1? Tam máš napríklad takú dlhú tabuľku. Áno, a tu víc tu není, tam víc. Tam nekúkaj! A hore nad tým máš... Normálne je vypísané, že ktoré máš pozrieť, ktoré ti mám prečítať. Také oko tam je v tých oných. Jaké oko? Kde je tu oko? Vieš čo chceš robiť? Jaj boha, to má dve strany, ja čítam len tú druhú! Dobre, tak potom... Prečtete slovo, vid, hej? Stvrdí mi... Ja... Dobre, no, tak dole vľavo, dole vľavo. To už chod mi skôr neporadil, čo? Dole vľavo! Núž, nožík, núž. Prázdno, už. To si mi povedala. Čo? Som klikol prázdno a neodobzol. Núž! Ešte raz ideme. Meet, tedy mi. Dole, to isté, dole vľavo. Je H, medzera H. Bez H, iba H. H, medzera H! No, poslední. No. Tis. A. Ja neviem, čo robíš, Kristina. Dobre to robím. Robím ja čo zlá, alebo? Dobre, ďalej. Aké máš slovo? Ja som netrafil strany? Aké máš slovo? Holod s D-čkom. No, tak vľavo v strede. Núž, núž. S dlhým, hej? No, ja som... Prázdno. Už. No, ďalej. Čo som tlávil, som načia? Počkej. Dole vľavo. Ale prázdno. Ani ja už strany neviem. Čekej. No. Pravá. Dobre, ďalšie slovo.
ok. Obyčajné ok. Však ok. Dobre, tak vpravo, v strede. Nic. Nic, prázdno, levá. No, tlačítko odpáliť biele. To piče. Nemám baterky. Mám veľa baterík, ale nesvietí. Více než jedna baterie? No. Tlačítko má nadpis odpáliť? No. Stiskne a uvoľni. Jo. Dobre, easy. Čo, ja a to si debil, ale niečo si rozhodol, ja som si to hovoril dobre potom už. Ja som rozhľadal stranu. No, ale vidíš. Dvakrát som nedal za stranu, potom si narastí dolomila. Nie, nemohla som, bolo to to isté, vždycky to isté to bolo. Chcem to vidieť. Ako verím chádu, že som jedno dolomil, ale potom som obidve nedolomil, to by som úplne idiot. Dvaká sa na tú stranu? Vieš, čo chceš robiť? Jaj, boha, to má dve strany, ja čítam len tú druhú. Dobre, tak potom prečtete slovo, vid, hej. Skrdy mi, ja... Dobre, no, tak dole, ľavo, dole, ľavo. To už chádne skôr neporadil, čo? To vy ste ma zmiatli, to chádne by nepísal, že je to nôž? A ja som potom prečítal ten nôž dole vľavo a som prečítal vpravo. Jo, máš počúvať mňa, nie, čet. Chád, to vy za to môžete. Vy za to môžete, vy za to môžete, aby ste vedeli. No poď, ideme. Daj drotíky, ak máš, hej, prvé. Stri, nebude dlho. Nebude dlho. Že tak hodinka položte podľa mňa. No máme tu, čo to je? Máš drotíky? Kábel, 6, no. 6? Žiadny žltý. Není. Posledná je lichá. Posledná je jednotka. No, tak tretí. Máme tu tie káble, také tie ABCD. Piču, to fakt? Čierny striham. To je kde? To si pamätáš ty, či? Nie, iba čierny, že prvý sa vždy striha, si pamätám. V tomto module je niekoľk panelu, na ktorých sú dráty. Ale na jednom není viditeľný více než jeden. Šepnete na... Máme čas. Máme 4 minúty. Všestihnete dráty nasledujúce tabúky. Dobre, aké máš dráty? Čierny C. Čierny? Jaha, čierny až posledný. Čierny A, B nebo C. Všestihni. No, bielý C. Či modrý C. Strihni. Asi nie, no. Veď druhý modrý je, nie? Prvý modrý, však to bol čierny, teraz modrý. Nechápem, aký druhý modrý. Čiže si prekápala modrý. Jahoja, že druhý bol v poradí. Dobre, tak ešte raz. Čo je teraz? Teraz je tam ešte modrica. Tak ho prestrihni. A je na tom druhom riadku? Áno. Modrý A. Nie. Čierny B. Nie. Čierny B. Áno. Čierny C. Áno. Modrý C. Nie. Modrý B. Áno. Červený A. To bol druhý či tretí červený? Prvý červený? Tak asi nie. Čísla 4, 4. pozícia. No. Dvojka. Na stejnej pozícii. Dvojka. Stejný nápis ako fáza 1. Trojka. Stejné tlačítko ako na fázi 2. Pozice. Stejná pozícia ako vo fázi 2. No, tak posledná nemusím vedieť, lebo tam dáš tlačne dvojku proste. Jo! Som mal samé dvojky, vieš, a posledná je, že stlač rovnaké. Čo bolo teraz? Nieco iného? Toto sme teraz mali, nie?
si, hej. Jeden obrovský skok. Bitrate 5005. Bože môj. Máš kablíky? Možno ruku. Dopí, dobre. No. Prvé dve mi povedz. Posledné je dlhé, dlhé, dlhé. A prvé je, že krátka, krátka, krátka. Je tam také? Hľadám. Prvé sú tri krátke a posledné sú tri dlhé, ale ja som zistý. Áno. Také tu není. Také tu není. Vlastne mi to povedal. A stredné je krátka, dlhá, krátka. A jak stredné, však to sú 5 písmenové slova. No, ale 6 môžu byť. Tak počkaj, idem ti to nejak digitovať, hej? No, od začiatku mi to hovor však. Krátka, krátka, krátka. No. Dlhá. Krátka, dlhá, krátka. Počkaj. Krátka, dlhá, krátka bolo tretie, hej? No. Tak potom je to strop. A to bude, počkaj. Alebo strup. S... To... Však máme dva životy. Dobre, tak skús dať 3.545. No, tie káble farebné ABC. No. Modrý C. Nie. Červený A. O, nie. Čierny A. Áno. Červený A. O, červený... nie. To čierny B? Nie. Čierny B? Áno. Červený C? Nie. Modrý C? To bol druhý či tretí modrý teraz. Neviem, nechaj ho. Skús ho prestrihnúť. Čierny C? Áno. Biele pustiť. Tlačítka, kurva. No, biele, modré, Biele pustiť, biele pustiť. A máš tam car? Nie. Má viac ako dve batérie? Áno. A je tam frk? Nie. Tak ho podrž. Biele, to je jednotka? Aha. Trojka čísla. Tak na tretie pozície však. 3. Rovnaká pozície. Aha. Ešte raz. Prvé 4. Štvrtá je pozícia. 2. Stejná pozícia ako fáza 1. 1. Stejný napis ako fáza 2. 4. Tlačítko na stejnej pozícii ako v fáze 2. 2. Tlačítko ze stejným napisem ako v fáze 2. Dal sa mi srač. Vydrž chvíľu? No. Povodávam. Ja mám 100% cuk, vy hovná! A ja mám aký cuk? 20 pre šťastie! Pane Bože. Ďakujem krásne. Díky Lotus Cake se fajné ku kávičke. Ďakujem. Bože, chlapci. Ja som 79. Cuk. Aha, nie, to je niekde iný. Ja nemám ani cuk radšej. 59, no, mohlo byť lepšie. Mohlo byť aj lepšie, no čo už. Neviem, či dáme ešte duel, alebo už nestihame. Mohlo byť aj lepšie, ose, no. Ko sa máš? Vieš čo, v pohode, len kus som taká divne vyspatá, lebo však sme ešte spať zase až o 4. či kedy. No,
Taká som oťapená, tak pomalšie mi to pracuje, vieš. Počkaj, dačo si kúknem len. Okej. Okay. Kýka si super, máš takú prácu. Vieš čo, akože strašne silné reči som mala, že ako budem mať 18, tak si proste zoženiem brigadu a proste budem mať money a v lete pojem na dovolenku a dívaj sa, on si honí, má zvýšený tep. A proste, že pojem na dovolenku a pojem sama a proste všetko bude super, lenže proste 18 mám už nejaký ten týždeň a furt som akože bez roboty, hej? Budeš niekedy streamovať? Vieš čo, budem? Dokonca slúchatka som si kúpila teraz. Lebo doma som mala len také rozjebané proste do uši, čo mi hralo už iba jednu, tak to by bol proste hamba, hej, tak by sa nemohla ukazovať na verejnosti. Ako nie, že ja by som ešte mala nejakú voľné hamby, ale no, veď vy o mne viete veľa vecí. Budú Amongy? Dneska asi nie. Dneska asi nie. Aj mi nehralo nejedno, no. A to už také, vieš, ešte na online vyučovaní my to robíme tak, že proste s kamarátkami si akože zavoláme cez Discord, hej, aké tak si radíme, alebo dačo proste, aby sme to nejako prežili, že nejak urýchlime, vieš, že nech je nuda. No a proste oni piče, oni si nedajú sluchatka a proste potom mi to reve, tak 40 krát počujem, čo hovorí tá učiteľka, a to má taký nepríjemný zvuk, takú nepríjemnú ozvenu. A proste keď to hučí do toho jedného ucha, tak je to proste na nevydrženie. Neuveriteľné. No a tak konečne mám teraz už nové, no, tak. Ja som ešte späť o 4. totálne rozjebaná. Bola som na menšej Vitovici. No, Danka, vidíš. A však fajne bolo, no však bola sobota, treba, vieš. Vieš ako. Čo sa pýta David, som nevšimla si. Honíš si aj? A už sa mu znižil teb, už asi hotovo. Kika, pozdrav ma, splníš mi sen. Ahoj, Marek, 3. Budú dneska Marbelesy, lebo no, neviem, jedine, že po bombe by sme nemali čo robiť. A to hráte oznova teraz a Filip defuzuje bombu? Áno, ale neviem, či to hráme až tak do konca úplne extra farmy, lebo ja mám slabšie nervy, jak Filip, a keď to proste nepojde, tak ja sa na to vyseriem. Lepší predmet než etika je ešte obno extra, samozrejme. Prečo som to prečítala po česky? Vieš čo? Akože občianska nie je podľa mňa zlý predmet, ale to, čo si mi hovoril, že občianska extra, tak to nepochopila som, akože čo tam robíte. Ty vole, to fakt len zabíjak času. Čo tam tak dlho robí? On hovoril, že ide srať, ale tak asi intenzívne tlačí teraz. Dívaj sa, sa to dvíha. Skoro stovečka. Stovečka bude? Nebude. Už klesa. Už asi padlo. Dúfam, že sa pozera teraz. Z čoho maturuješ? Vieš čo? Akože neviem. Akože ja už by som mala teraz to vedieť. Pravdepodobne, lebo sa ma budú pýtať na nejaké predmety. Že čo akože chcem. Ale chcela by som asi z matiky a druhé neviem. Dívaj sa, 107, 108. Je to intenzívne, chlapci. Je to intenzívne. Ide to hore. Taký bonusový predmet, známky idú do občianskej, berieme tam príjmy, peniaze a tak, a niekedy napríklad tvoríme vlastný vloček. No, taká nuda. Už sa druhýkrát spravil. Filip tam púšťa bomby. Tak to je super, cením matiku. Vieš čo, akože ono je to skôr o tom, že ja som lenivá sa bifliť sračky a matika je taká, že keď akože vieš, čo máš robiť, tak proste dokážeš spraviť hocičo, hej, že treba tam akože vedieť tú logiku toho, že ten postup vlastne v podstate spravíš, vieš, a potom ešte nejaké akože teória, lenže je rozdiel, keď v biológii máš takú teóriu, vieš, a v matike máš takú teóriu k jednému učivu, čiže to je akože v pohode, podľa mňa. Pane Bože, Filip, ty čo tam stváraš? No, to by aj mňa zaujímalo. Čiže mal vyšší tebi, ak ja pri hasmofóbii. Matika je super, informatika je ešte lepšia. Fyzika je dobrá. Fyzika ma nebaví. Informatika ma bavilo, programovanie. Ale vieš, to programovanie na strednej je také, že to zvládne každý debil.
aj keď máme riešiť nejaké zložitejšie problémy, tak si myslím, že ja som taký človek, že by som nemala na to nervy. Keby tam je proste jedna nejaká maličká chyba v celom tom programovaní, ktoré je také dlhé a ja to tam mám hľadať, tak akože nemala, neviem, nie som asi dobrá povaha na to. Budú maturovať príští rok a už tak sa bojím. No ja tiež idem budúci rok. Akože ja sa nebojím, ja som taký človek, čo sa bojí až deň pred, vieš, keď zistím, že som všetko zanedbala a zrazu proste príde ten dátum a ja len, že ty kokos. Kamarátka maturovali z matiky pred 2 rokmi a povedala, že matika typu 6. ročník na základke. No aj Filip hovoril, že tá matika je ľahká, že proste, že tam toho netreba veľa vidieť, že Filip bol v nejakých najlepších 3%, tuším, čo to urobili, alebo neviem, tako tak mi to hovoril. Ja chodím na školu, ktorá je určená na programovanie a mám iba 2 hodiny týždne. Neviem, ja som mal tiež vlastne 2 hodiny týždene. Čep 135. Podľa mňa sa postavil teraz za záchod a už si umýval ruky asi. Keď sa mu tak zvýšilo, alebo už ide podľa mňa sem. Tuším, som počula, ako jebli dvere. Utekám po chodbe. Slovenčina je chujovina. Ale ešte akože tak pravopis ako tak sa dá. Ale keď sa máš učiť tých spisovateľov a také... Nechcem nadávať. Ale také sračky sa nás proste pýta niekedy, že proste čo tým chcel autor povedať a takéto, vieš. A taká teória je k tomu, že ty vole na 8 strán v zošite iba k jednému sprostému dielu, čo reálne nikoho z nás ani nezaujíma. Ale proste musíme to vedieť kvôli nejakej sprostej maturite. A pritom to máš 30% hodnotenie na Google, chápeš, úplne jak chujoviny. Čo chodáko bolo? A čo si robil na tom hajzli, prosím ťa, keď si mal 140 tep? 140 bolo až? 135 bolo. Ja to nič neviem. Jednu dobu. Bolo to intenzívne, čo? Dobre, pokračujeme. Vy si to najmýšľate, si to najmýšľate vy. Každý tam vidí v tom len to, čo chce. Pokračujeme, nie? Áno. Som pripravený. A ja. Počkaj, sa otočím. Dobre. Ktorý to bol teraz? Férová hra, nie? Ten o 60% bol. To dali už? Áno. Fair play. Jak sneží, nesneží, to sú také biele. Jak vonom, v mafii. No, máš drotiky, jak hej, tak začneme tým, prosím. Nie, ale mám znaky, keď chceš. No. No, celé. Y obratený, trojka s tým dlhým a zub. Jaká trojka? Čo trojka s tým oným? Jaj, no tak ten zub? No. Celé? No. XY máš? Y obratený. Jaj, tak potom to C-čko a potom no, ten Y. No, mordovka. Áno, počkaj. No, môžeš. Krátka. Mhm. Dlhá. Počkaj. Taká tu není. No. A tretie je krátka, dlhá. Krátka. Dobre, to podľa mňa bude toto, počkaj. Musím to nájsť. 3, 5, 7, 5. Tlačítko zmáčknúť. Ide? No, tlačítko zmáčknúť. Červená. Má viac ako dve bazérky? Nie, nemá prk. Červené, hej? No. Je na ňom držet? Nie. Tak podrž ho. Zlaté. Tak 5. Poďme na farebné kábliky ABC. ABC. Dobre. Máš? No, modrice. Modrice, nie. Modrice. Áno. Červený A. Nie. Čierny B. Áno. Čierny A. Áno. Modrice. Fúha, tuším nie. Modrý B. Nie. Červený C. Nie. Čierny A. To je, neviem, kde sme. Asi áno. No a...
Nevadí. Skús to, nevadí, mám to. Nevadí. Dvojka čísla. Dvojka čísla? Tak na druhej pozícii. Jedna. Číslo 4. 2. Stejný napis ako fáza 1. 4. Na stejnej pozícii ako fáza 2. 3. Tlačítko stejný napis ako fáza 4. Jo. Povedz mi prosím... Bože, prosím, ten posledný krok v tom čísle, že keď je jednotka, tak čo mám? Čiže ktorú? Posledná fáza v toto. No tam je... Ja nemusím čakať na teba. Tá peťka? No tam sú všetky rovnaké, iba trojka so štvorkou je vymenená. Takže jednotka znamená prvé fázy? Jedna, dvojka, dva, trojka, štyri a štvorka, tri. Dobre. A tie káble si ja budem pamätať, lebo ti to nejde. No, ja si to skúšam držať, lenže keď si na tom držím prst, tak neviem, že či už som ho robil, alebo ho mám robiť teraz. Ja, tak sa mám napomínať, či čo? Nie, akože ja si to budem pamätať tiež, ale môžeš si aj ty. Jaj, dobrá. Zvedáme tempo. Čtmný syn, tak to je účas, ktorý... Zaujímavá popis. Jak máš kablíky, začneme tým. Mám. 3 káble. Ani jeden červený? Nie. Tak druhý. 6, 5 káblov. Posledný čierny? Áno. A je lícha? Je štvorka. Dobre, tak je jeden červený? Dva červené. Žiadny černý, jeden bol černý, že? Mm-hmm. Tak prvý. Modré pustí tlačítko. A nesvieti mi prk. Dobre, tak podrž ho. Červená. Jednotka. Máme tu značky. IX, Bčko s čiarkou, Enter a smiley s piercingom. IX. Tak Enter, Bčko s čiarkou, IX a smiley. Dobre, Billy, slovo Billy. S tvrdým I všetko a krátke. Počkaj, musím to nájsť. S tvrdým I všetko. A krátke. Tvrdé. Hore vpravo. Je ok. Prvá. Núž. Áno. Mám. Áňo. Vľavo v strede. Je ty, je se i. Ha, ha, ha. A. Dobre. Áno, krátke áno. Vľavo v strede. Je kdy, je si. Ne. Kdys. Poslední. Kdy si. A. Jeden sekund, Kristýna. Pohodka. Pohodka, chlapci. Ideme si, dobre. Zneškodneno. Žiadny prostor pro chybu. To iba jeden strike, hej? Žiadny prostor pro chybu. No. Mám káble 6. Žiadny žltý? Je tam jeden žltý a sedmička je posledná. A viac ako jeden bielý. Áno. Tak potom štvrtý. Znaky. Obrátené C-čko, obrátené E-čko s bodkami, CL a otáznik. Obrátené C-čko. Dobre, tak to E-čko, C-čko, CL, otáznik. 6 káblov, sorry. 6 káblov, jeden, žiadny žltý? Dva žlté a sedmička je posledná. Žiadny červený. Žiadny červený. Tak posledný. Billy, slovo Billy. S tvrdým? A to Billy, meké a tvrdé druhé. Dobre, tak dole vpravo. Jistie. Tis, poslední. A? No, mám. Bílý, obidve sú meké a dlhé. Dole vpravo. Je první. Lví a oka. Mám. To sa všetko času. Mít, meké, dlhé. Mít, meké. Také tu není. Aha, dobre, tak vpravo v strage. Oka. To kde je? Však máš čas, bola však. Dobre, núž, nic, první. Áno, levá. Mám, vidíme číslo pamatovacie. Dvojka mi tam svieti, to je druhá pozícia. Mhm. Štvorka.
počkaj, neviem to nájsť. Štvorka, stejné pozície ako fáza 1. 4. S číslom 4. 1. Ako ve fázi 1. Čo? Stejná pozície. Tam! Jo. Ono sa to podľa mňa ľahšie robí, keď už si videl ten manuál, lebo vieš, že kedy je čo. No. Ja som na druhý pohľad do toho už, no. 8 minút máme, ježiši Kriste. No a čo je prvé? Zbýval na tam 3 sekundy. Kabliky máš, či? Čiže nie, otváram to. Káble sú, no. Raz, 6. 6 káblov. Dobre, ani jeden žltý? Nie, 6, jeden je žltý. Práve jeden žltý a dva bieli? Jeden bieli. Žiadny červený? Jeden červený. Tak štvrtý. Dobre. Káble už nie sú a skúsme... Skúsme tie komplikované káble, necháme na sebou. To je to divné, hej? Hej. Podívejte sa na symbol. Každý drát zde je LED dioda nad drátem. Dobre, tie biele si prestrihni, keď nesvietia. Mám, no. A keď bielý iba svieti? Bielý iba svieti. Tu máš čas, pohode. Počkaj, ja si to prečítam, hej? No, čítaj si. Niektoré majú proužky, to z nich delá úplne iné dráty. Ale dobrá správa, načiť sme stručný spis instrukcií, ktoré vám řekne co delať. Možná je až moc stručný. Podívejte sa na každý drát, zde je LED dioda nad drátem. A miesto prosím bol hviezdičky pod drátem. Pro každou kombináciu LED symbolu použite venu v diagram zobrazený nižek rozhodnutí. Zadať přestřihnout nebo nepřestřihnout. Každý drát môže mít proužky rôznych barev. Má čas, pohode. Ja tomu nechápem vôbec. Má čas, pohode, nájde si, vieš, nájde si bielý, není žiadny. Aha, toto je to, že ty písmenka sú akože farba. Dobre, aký máš drát? No, nájde si iba, keď iba svieti, proste, nič a iba keď svieti. Ale však musí mať nejakú farbu, nie? No je bielý, to tam nemáš. Iba keď je LED dioda, zničím. Keď svieti, ja zničím proste. Sám to. Tak to podľa mňa toto bude a Dčko je nestrihať. Dobre, tak to sa nestriha. Potom je tu červený a iba s hviezdičkou. Ináč díky za sub, Lucy a Fox, ďakujem 5 mesiacov. Ten drát má červenou barvu a má symbol hviezdičky. Nedával som pozor na bombu, som sústredil, ale ďakujem za sub. Prestrihni ho. No, potom tu máme červený a zničím. Iba červený zničím. Posledná je suda. Sériového. Je 8. Tak prestrihni. Dobre, a poďme teraz na tlačítko držať. Už je to? No. Dobre. A jakú má farbu držať? Červené. A není frk. Má viacej... Držet, tlačítko červené, no. Stiskni uvoľni. Poďme na tie slovíčka, dáme tam je. A ja mám tam slovo, žiadne slovo tam není. To sme ešte nemali, čo si. Tak potom vpravo na v strede. Je to. Bez otáznika. Levá, pravá, oka, núž, áno, prázdno, nic. No. C. Zlým E. No tak dole vpravo. Je nic. Prázdno, levá, čekej, první. Mám. Levý. Počkať, žiarov. Počkať. První, v pravo strede. Je další. Tis, gdis, gdisi, hh, a poslední... Ešte raz. Pomôže. Tis, gdis, gdisi, hh, a poslední, co? Otazník, nuž. No mám. Pomená bludisko, to bude sranda. Mám úplne vľavo hore, krúžok, úplne vľavo hore. Počkaj, neviem, kde budeš. Na 1-1, na polici 1-1 je krúžok. Dobre, a kde si ty? Ja som v treťom slepci a... Teda ja som tento, čo si to uholník? Ty si to, čo svieti. Ja som tá bodka? Mhm. Ja som tá biela ona? Mhm. Biela bodka, to som ja? Áno. Tak potom som na poslednom slepci a piatý riadok. Úplne vpravo, posledný. Dobre, a chceš ísť kam? O 3 do lava chcem ísť. 3 do lava, raz, 2, 3. Dobre, tak choď o raz, 2, 3 hore. No. 3 do ľava. No. 1 dole. No. 1 do ľava. No. Úplne hore choď. No.
úplne doľava. No. Chod na jednu od dola, choď, jednu od dola. Jednu od dola? No skoro úplne dole, ale zastav pred jednou, no. A už chod do cieľa. Dobre, mám. Poďme dať znaky. Dobre. Je tam Enter, C, normálne s bodkou. Plná hviezdička a smajlík. Enter, plná hviezdička. Dobre, smajlík, C, Enter, hviezdička. Čiže lepšie ako mne toto. Čierne káble, ABC. Dobre, pamätaj si to aj ty a ja skúsim. Oh, no. Dobre, ale počkaj. Kde to je? Čak máme čas, bohať. Mám, no. A či? No, modrý A. Nie. Čierny C. Áno. Čierny A. Áno. Čierny B. Áno. Červený C. Áno. Červený C. Nie. Ok, trošku hľad, máme dva. Modrý B. Modrý boli dva? Toto je tretí modrý B, no. Ja, hej, tak to srední. Tretí čierny A. Nie, čierne už boli viacej. Podľa mňa tento strih aj podľa mňa. Či? Modrý bol zle, čierny bol dobré. Mne sa zdá, že modrý boli... Tak som to pomalil, ja. Čierny B. Tak ten podľa mňa strihni. Tak radšej si to mám zajebať, alebo čo? Čierny C. Áno. Červený B. Nie. Modrý A. To je nové, je to mi odznova inak teraz. Odznova? To kedy si mi chcel povedať? Bez chyby, dobre, tak ešte raz, hej, preto si mi to vyrestartoval, hej? No dobre, tak a bol z každého... Prvý modrý nestrihaj, jak jačko, nestrihaj. Ani červený? Ani červený. Na Bčko červený, prvý? Nie. Takže máš z každého jeden, hej, teraz? Počkej, jak z každého jeden? Áno, z každého jeden, dobre. No, modrý A? Nie. Áno, strihni. Modrý C? Nie. A modrý A? Áno. Modrý B? Áno. A čierny B? Nie. Červený C? Nie. A modrý B? Áno. Je to tak! Co ti nepovedal, že máme dva tieto? čo ty od znova? No, to máme hotové, tretí stage. Mhm. Malá vrázka! Napomená to. Kedy pojme duel? Tak nemusíme duel, ak nechceš. Čakaj, raz si ten duel. Ale celkom ma to baví. To môžem nám dotrať. Znaky. Prázdna hviezdička. Balónik. Čo je balónik, toto očko? No, Ečko obrátené a Cčko obrátené. Ečko, balónik, Cčko, hviezda. No, kábliky môžeme robiť. Čiže je ich 5. Posledný čierny. Není. Jeden červený. Je jeden červený. Viac ako jeden žltý? Nie. Žiadny čierny? Áno, žiadny čierny. Druhý drot. 6 káblov. A dva sú žlté. Žiadny červený? Dva červené sú. Tak potom štvrtý. Dobre, tak poďme teraz na C. Štvrtý si hovorila? Mhm, jaké C? C zo slovíčka. Akože zložňom, hej? No. Pravo dole. Je núž. Zložňom prázdno, už, oka a H. No, mám. Ďalšie slovíčko je... Výdrž. Zložňom, hej? No, tak vy. Tak v pravo hore. Je H. Ďalší H. Počkaj. No, mám. Ďalšie slovíčko máme... Ok. Do v strede, vpravo. Poslední. Levý. Poslední. Máme, poďme znaky. To tie? Znova? No, hej, som zrobil. Je tam Bčko, to ruské, Omega, to je také očko na podstavci. To bolo posledné, tuším. To máš pravý slepec, nie? Áno, hej. Ečko obratené a taký ten tak troj... Tak Bčko, Ečko obratené. Omega posledná. No. To sa jednoducho pobiežte. Sputám dobiť to. Nimore. Tak dáme štvorku aspoň ešte. Dávajte pozor!
Jak štvorku? No, štvorku tejč. Je tu kábliky, 5-6 káblikov a dva žlté sú. Počkej, čo? Ja 6 káblikov... Není ani jeden červený? Je, sú dva. A tak štvrtý. No, pomená znaky. Je tam taký ten trojuholník na trojpostavci a s takým kukovinou vľavo. Mhm. Počkej, čo? Trojuhol... Aha, no, dobre. N-ko obrátené, Y obrátený a balónik. Tak balónik, Y, N-ko. Dajme tam Billy. S tvrdým? Prvé meké, druhé tvrdé. Krátke. Dole vpravo. Iste. Tis, poslední a Áňo, kdy si... A? Led, led. Dole vpravo. Je ok. Pravá, núž, áno. No, mám. L, e, t, s tečkom, ako drtko. Právo v strede. Je ne. Ešte nebolo. Co otáznik, haha. Mám. Dajme bludisko posledné. To už je posledné? No, je to v prvom riadku a druhý stĺpec, je krúžok. V prvom riadku, druhý stĺpec, tak je tu... Aha, dobre, a ty si kde? A ja som v tom druhom krúžku. A chcem ísť o 1 doľava a o 4 hore. Chcem ísť na, do druhého riadku prvého stĺpce. Tak choď raz, dva, tri doprava. No. Jedno hore. No. Dve doľava. No. Jedno hore. No. Počkej, kde chceš ísť? Na druhý riadok prvý stĺpec. Dobre, a teraz si kde? Teraz som na treťom stĺpci, piatý riadok. Tak o jedno hore. No. Dve doprava? No. O jedno hore? No. Úplne hore? No. Úplne hore teraz? Teraz si úplne napravo, hej? Nie, som v piatom stĺpci. Dobre, tak choď úplne napravo? No. Úplne hore? No. O jedno doľava? No. O jedno dole? No. Doľava? No. Hore? No. Úplne doľava? No. A dole môžem ísť? Áno, môžeš. Jo! Jo! Však dajme duel, ty vole, dohrášiš, že ideme duel, že ideme duel. Knoflík. Kedy ideme duel? Však ešte dve bomby a idem duel. Dobre. Droty, hej? Poďme. Sú tri. Tri... Žiadny červený. Jeden červený. Posledný bielý. Nie. Viac ako jeden modrý. Nie. Tak posledný. Dajme tam tie svetielka. To úplne, máš úplne dole skoro na vode. Aké svetielka? To nahoru, dolu. To máš skoro úplne dole, som taký iska. Zaznačená X na mňa svieti. Také tu nič nie je, Filip. Skoro dole také svetielka, sú také obdĺžniky, x-ká prázdne, x-ká. Však to ten agent, barva, budík, copak, čo? Svetielka, nahoru, dolu, pozície, vľavo, vpravo, knoflíky, nahoru, dole, vľavo, vpravo. Svieti prvé, tretie, štvrté, piaté, šiesté. Ja je to ten časovač, kurva, tak povedz. Myslím to, že nahoru to má byť, no? Ale mám 4 sekundy. Kde? Tak daj to nahoru, čo ja viem, nestíham. Tak povedz, že časovač, ja hľadám v tých úlohách. Tak už vidíte aspoň, vidíte aspoň. Dobre. Tudu. Som myslela, že toto fifko zelená myslíš. Pomedať kabliky. No. Tri. Žiadny červený. Jeden. Posledný bielý? Nie. Viac ako jeden modrý? Nie. Tak posledný. Dobre, dajme znaky. Balónik, prázdna hviezdička, obrátené C-čko, obrátené E-čko, balónik, prázdna hviezdička, obrátené C-čko, balónik, obrátené C-čko a... Ešte raz. Čo? Ešte si to posypoval, dvakrát obrátené C-čko. Však obrátené E-čko. Je prvé? Áno, balónik, C-čko. A teraz ešte jedny znaky. Mhm. Obrátený Y, obrátené C-čko, balónik a trojuholník s podstavou. Balónik, trojuholník, Y. Nie, počkaj. Ja myslím, že tento trojuholník si myslel, ja som myslel, že toto myslíš. Hovor s troma nohami, prosím ťa, hej, radšej, lebo tam z tých trojuholníkov je veľa.
Znaky ešte raz. Smajlík. Taká trojka s ušami. Ten oný, na sviečky a plná hviezdička. A tak ten na sviečky, smajlík a hadík. Daj mi tie svietielka, prosím ťa. Je, svieti iba pravá, to bolo súčiť spodnú. To bolo súčiť spodná, sa mi zdá. Svieti, čo svieti? Hore piata a dole štvrtá piata. To bolo dole, dole, nie? Hore piata? A štvrtá piata, to bolo levá. Hej? Mhm. Tak priprav si, one, kábliky tri. Žiadny červený. Jeden je. Posledný biely? Nie. Viac ako jeden modrý? Nie. Tak posledný. A ešte máme už iba pamätovacie trojky, trojku, mám trojku prvú. Na tretej pozícii. Na tretej pozícii, no. Jedna. Štvorku stlač. A? Jedna. Rovnaký nápis ako po fazi 2. No. To bola štvorka, no. 4. Rovnaké tlačítko na stejnej pozícii ako vo fázi 2. No. A svetelka svieti prvé, tretie, hore svieti všetko okrem druhého. Všetko okrem druhého, dobre. A dole svietia prvé 3 a 5. Áno. Tak doprava. Skús mi dať tie kábliky ABC. Dobre, mám, no. Červený B. Červený, nie. Červený C? Nie. Čierny B? Áno. Modrý B? Áno. Červený A? Áno. Červený A? Nie. Prečo nebuchli? Neviem. To bol piatý červený, nie? Štvrtý? Možno som sa pomýlila o jeden. Nevadí. Dobre, dáme posledný pokus, potom môžeme dať duel. Dobre, kábliky 6. Dopí... Dobre, žiadny žltý. Žiadny žltý, no. Posledná je lichá? Peťka. Tak potom tretí. Poďme to znaky. Nie, svietilka. Svieti druhé, tretie a posledné. Druhé, tretie, posledné. A dole prvé 4, hej? Aj, šieste. Hej. Spodok. Znaky. Mhm. Je tam obratené E, je tam balónik, je tam celé a prázdna hviezdička. Dobre, Ečko, balónik, celé. Potom je tam Bčko, to je oné. Ruské? Áno, obratený otáznik, smajlík a IX. Dobre, Bčko, IX, smajlík. Nie! Otáznik. Som sa pomalila, sorry, ja som sa pomalila. Som sa dívala na toho smajlíka. Dobre, ešte raz. Tak znaky, keď už si tam. No. Čo je hore, to v tom pravom slupci, to obratené Ečko, alebo ten oný? Mám čo? Tam Bčko, obratené Ečko, tam na sviečky a hashtag. Tak Bčko, obratené Ečko, na sviečky. Si mi povedala, si zlý slupec. Prosím ťa, nehovor nič k tým slupcom, povedzme len tie znaky, dobre? Ačko s takým tým tenčkom dole. No. Obratené Enko. No. Balónik a obratené Cčko. Bačko, balónik, to Tčko, obratené Nko. Teraz máme, to je sviečky, hashtag, B a AE. Tak B, hashtag AE. Fú, dali sme to. Svietielka. Prvé, tretie a piaté a dole svieti, tam sú dve také, tuším. Na hornom je prvé, tretie a piaté a spodný je druhé, tretie, piaté, šiesté. Horní pozície. Dobre, tak poďme kábliky. Mhm, tie normálne, hej? Aj, 4 sú. 4 sú. Viac ako jeden červený? Nie. Posledný žltý? Nie. Jeden modrý? Áno. Prvý drot. A komplikované káble? Mhm. Červený a svieti. Mm,
Má bomba viac ako dve batérie? A hej. Tak strihaj. Červený a iba hviezdička. Prestrihni. Dobre, máme. A teraz povedať už iba to slovo. Daj mi svetla. Svieti tretie a posledné dve. Tretie, piate, šieste. A dole? Prvé štyri a šieste? Hej. Tak hore. Dobre, a pamätaj slovo už iba. C, C, E, C a dlhé E. Jaké aha, to slovo. Tak kotle bol dvojkríž? Aha, pardon. C, dole vpravo. Ne. Co? Otáznik? Haha, kdy si? No. Drže, drže. Dole vpravo. Dole vpravo je nuže, krátke nuže. Gdis, haha, jiste. Počkaj, gdis, gdis, haha, haha. Áno, jiste. No mám. Vydrž, vydrž, krátke vydrž. Vpravo, v strede. Je co otáznik? Jiste, haha, co... Multitasker. To je to, že ti robil problém. Sledovať si tie tvoje one. Do piče, pome. Jezu to. Kablíky máš? Nie, ale mám znaky. No? Detonovať, áno. Bčko. Ruské. No, smajlík, obratený otáznik a trojuholník podopretý. Dobre, Bčko, trojuholník, otáznik. Ventilovať, áno, alebo nie? Ne. Dajme heslo. No. Možno ti... Čo sa rozumia? Jaké heslo? To je to fifko zelené? Áno, zelené. No tak prvé písmeno mi hovor. O. No? Y, nechceš a dlhé a nechceš T. T. No? J. No? S. Okej. O. To už bolo. Druhé môžem? Mhm. K. Je dlhé A tretie? Nie. Dobre, tak ďalej dávaj. Y. Nie. J. Ešte tretie môže byť krátke O. Je tretie krátke O? Nie. Dobre. Y nemám, ďalej J nemám. U. Nie. T. Skús strop. Či ide? Hej, asi bude, hej. Dobre. Strom alebo strop? Strop. P, strop P. Ale aj strom, strom, tak strom môže byť tiež. A čo ešte mám spraviť akože? Jaj, ešte pôjdeme tie káble ABC. Dobre. Ale ja si dobím si veci. Daj si ventilovať, no ja si to zatiaľ nájdem. No, mám potom, môžem, keď... To je zračne otravné tie páčky. To si ideme za 40 sekúnd. Máme 40 sekúnd, ale to dobré. Dobre, poď. No, prvý čierny, teda čierny B je áno, čierny B druhý. Nie. Modrý C. Modrý C a nie. Modrý B. Nie. Modrý A. Nie. Modrý B. Nie. Modrý B. Áno. Modrý B. Áno. Červený C. To bol prvý či druhý? Neviem. Povedz, máš 5 sekúnd. Tak daj, ja prestrihni. Dobre. Ej, Kristýna. Čo tu tak učí? Lebo toto som si nechal už, aby nechcel robiť. Máš 5 sekúnd. Na Among, ja som to chcel, som byla nešlo by sa registrovať na tú sprostú stránku, tak som si poslal na mail. Vidíš, musím to spraviť cez komp ešte. Ešte dáme, či už nie? Ideme na duel. Dobre. Idem sa na prihlášť teraz, lebo nám sa budem. Dobre, Kristýnka si mi radila. Až na tie káble. Aké káble? Však dobre som to hovorila.
Dobre som to hovoril. Ale tie one tiež rýchlo celkom tie znaky. Idem vyplniť formulár, počkaj. Idem na Amongi. Pozrite mojmu kanál na Twitchi afiliáte. Grunex.com, tam som prihlásiť. Dobre, tak kým sa prihlásiš, ja sa idem zbaliť aspoň trošku. No. Vieš, čo chce vyhrať? Ty debil. To je vôbec nie pravda. Nejde im Facebook login tým dementom. To už teraz zaručuje kvalitu toho celého. Alebo jebem na to a ostajem tu ešte jeden deň, ne? Ako chceš, ale strihať si musím o tom aj tak. A môžeš kľudne, nedá. A zajtra mám len finančne. Napíše mame, že mi ušiel vlak. Som zaspala. Ale aj tak nechcem dlhý stream. Čo? Aj tak nechcem dlhý stream, lebo nemám videjko na dnes postrieme. Ty si idiot. Vieš o tom, že keď vyhráš, tak PSU bude mne za dobrý tip? Jak mi veríš, nie? Nemôžeš sa prihlásiť na Mongita pre streamerov. Bože, to je bordel tutaj. Takže, tvoj dny na Twitchi, Fifko. Odkaz na tvoj Twitch kanál. Ale musíš mať afiliéta. To není, že začnem. Sojke to pošlím! Sojke to pošlím. A ja chcem tam ísť. Ty nemáš afiliét. No a čo? Máš novú Kolínsku? Mhm. Čo si? Kto môže mať meno na Instagram, že TikToker 240 000 plus fans? To je dačo, čím sa dá chváliť? Neviem, no. Neviem ako, že no. No vôbec neviem, čo všetko dúfam, že je. Tvoj tatko je dovtipný! Sojka aspoň, keď poviem, že som videl hnedého, že zabíjal, tak ho aspoň vyhodí, keď ostávajú piati. No, toľko by som k tomu povedal. Link na vytvorený Grunes účet, to je čo? Tak som práve vytváral. Tak teraz som sa prihlasoval. Zasa sa nervuješ, bude Among Us, ani to nehráš? Nie, ja som kľudný. Na ten terajší moment tak skoro nezabudnem. Tak skoro nezabudnem! Vlastne hru Among Us? Ty vole, to je otázka. Zúsobne budú držať pravidlá a stanové termíny turnaje a potvrdzujú sa účast. Potvrdzujú, že aj môj kanál na Twitchi minimálne status affiliate a môj kanál má víc jak 100 followers. Máme 100 followerov. Woo! Potvrdzujú, že som schopný streamovať HD rozlíšení. A neseká sa mi stream. Seká sa mi stream? Mám dostatočné pripojenie pro takové... Zapneš mi toto? Na najmenší. Ty nedržuje termíny? Ja všetky termíny nedržujem. Ty si mi to dal na druhú stranu. Teraz to musím ľavo zapínať. Sa neposer. Už som sa bol. Doriči mi to vypadlo. Ježiši, to ríti. Tako, doriči! Veď posla piačka, by som to nikomu nič nezarobila. Sa tu trasieš a ľavou rukou to musím robiť. Ty nedrž... Ne, to som... neseká sa mi stream. Submit. Dobre. Počo si takú voňu si dala? Úrve mi nos. Čau, ADKQ. Koľko som to polku fláže si dala na seba? 5 strekov asi. Aký nám datum? Neviem, o čo tam ide. 27.3. Ja neviem, o čo je súťaži ani Among Us. To si trafila sviatku, dáte. Tak, daj 26. Tak, tak Fifko 5 strekov a dosť, čo bolo? Jaj. To
Fale ma takedy ostrieka. Potom je zle z toho. Tu. Badass. Cítiš sa na súboj v dueli? Nie. Tak, ideme preč. Tak končíme. No poď, pusti to už. My tu nesihneme zase, kurva. A ja som blu. Ideme hrať. Čo som spravil, jak more debil, čo? Za Mongoose? No, že neviem, kto vyhráva, neviem, kto vyhráva v tom Mongoose. Ja tu nerozumiem, vôbec neviem, o čo tam ide v tom Mongoose súťaži. Neviem. Nie, púšť to nohou. Vítajte, štartujeme ďalší duel. V tom predchádzajúcom sme spomínali aj to, prečo sa pneumatiky vozidiel F1 plnia dusíkom, pretože na tej molekulárnej úrovni je veľmi dôležité pri tých maličkých trhlinkách, že molekuly dusíka sú väčšie ako molekuly kyslíka. A ďalšie zaujímavosti sa objavia aj dnes medzi 50 otázkami. Želáme vám príjemné sledovanie, ideme do prvého kola. Dobre. Prvé kolo, 20 otázok. Držím vám palce, páni, keď budete 100% pri tých odpovediach do jednej minútky, tak 100-eurové bankovky sú vaše. Za každú správnu odpoveď je 30 eur. Začíname teraz súťažiť. Idem prvý, aj? Súťažiacím číslo 1. Ladislav, vaše prvé kolo. Ktoré slovo na A pomenúva potlesk? Aplauz. Aplauz. Áno. Koľko hráčov jedného družstva nastupuje na ihrisko pri basketbalovom? 5. V zápase. 6. 5. Áno, výborne. Ako sa nazýva postoj s mierne ohnutými kolenami? Podľa mňa podrep. Podrep. A to nemôžeš povedať. Podrep. Áno, podrep. A prečo ty odbor za mňa? To, lebo už si to nestihol. Čo keď som chcel povedať, ale to je nefér. Ale ty už si to nestihol. Čo by to napadlo? To teraz možno by to napadlo a teraz som zvolal asi nebudú nové vod. Buď ticho, keď ja odpovedám, hej. Keď poviem neviem, tak potom povedz. Ako sa prvým menom volá herec Višňovský? Ľubomír. Ľubomír. Jak jedem preč? Som si nedal za ten tvoj. Dobre. Pavol Višňovský. Už som mal v hlave drep a ty potom počul podrep, ty vole, tak nekecaj mi do toho, vôbec mi to nekecaj, ty mi potom zoberie body. A čo si nervózny? Tak lebo som prišiel 30 korún, to sú moje jediné body, dokážem dostať body, 30. No, a prišiel som moje. U môjho si prišiel 30 korún, Filipko. No, poviem. Ktorý slavný futbalista bol ministrom športu v Brazílii? Nie, aj hovno. Fico. Pele. Áno? Pele. Tak skoro tesne vedľa. Vychádza v Česku denník s názvom Lidové noviny? Á, jada. Áno. Správne. Opakom aktivity je čo? Pasivita. A ty si prosal sa mu majú 6 správne, som mal 100 eur. Pasivita. Pasivita, výborne. Dožil sa básnik, ale... Proste jedno som nevedel. Aleksandr Puškin 50 rokov? Nie, lebo sa tak spýtal, že 50 rokov? Takže nie. Ne. Výborne. Samo povedal, to je nejaká spolupráca, nie? Si videl, ako si spýtal? Že dožil sa 50 rokov! Krokus je jedlo alebo rastlina? Rastlina. Rastlina. Áno. Čiary na mapách, spájajúce miesta s rovnakým tlakom vzduchu sú i? Izotopy. Izotropy. Izotopy. Ty si tebe uzvoní dačo z chémie? Nie. Izopasy. Izobary, áno. Skoro, Filipko, skoro. Tak až Paka! Jednu chybičku, výborné. 7 správne, ale som 8, keď sa mi toto nekeca. Ale som 240, jasné, keby ticho, tak mám 240. Jasné. Prvé kolo, 200. To neznám, ako. Nepoznali ste, no. Ladislav, 90. Ja som to včera zrovna hovoril Davidovi na Šfaun a dá sa nastaviť, ja mám taký komand, že vykričník prst do riti a tam sú centimetre, mi hovoril, že by sa to mohol prepísať na keď tam máš tú pelotko, by si mohol nastaviť, že tam je dobrá vidno, mi hovoril David včera zrovna. Som sa ho pýtal. Že to sa dá prepísať na, vieš, tam máš centimetre a vieš nastaviť na maximálnu dĺžku v tom kóde. No poď chytro, musím ísť na vecko, tak toto si ono ja pôjdem. 50% na úspešnosť,
a Jakub rovnako pripravený na svojich 10 otázok. V prvom kole ideme na ne. Obal, do ktorého si hudobníci ukladajú nástroje, sa nazýva F. Tu máš stačké otázky. Tak, si zaslúžiš. Fiandra, dajme. Do fiasa. No. Stačí kód, nemusíš zapálko posielať. Futrál. Oslavoval Boris Filam svoju 70-ku? Áno. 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 Ako sa volá polostrov, ktorý oddeľuje otvorený Atlantický oceán od Mexického zálivu? To vieš. Polostrov. Bengalský. Ja neviem, boha, neviem ani, kde to je. Dobre. Je to Pirenejský polostrov. Od Mexického. To polostrov. Je... Atlantický oceán od Mexického zálivu. Aha, Yucatán. Florida. Florida. Preteká Petra Vlhová aj v zjazde? Hej. Áno. Správne. Ktoré anglické slovo pomenúva pukance? Popcorn. Popcorn. Áno. Corn. A dál tomu dobrý zvuk. Popcorn. Medzi slávnych ruských dramatikov patrí Anton Pavlovič... Serejevič, neviem. Čechov. Čechov. Keď začal trčiť, tak by som bola Čechov. Vplyvná vážená osobnosť sa nazýva A... Preteká Petra Vlhová. Fúha. Neviem. Vplyvná, vážená osobnosť je... Autorita. Autorita. Ježiš, do... To som mohol vidieť. Názov... Čo? No, si to kecaš, tak teraz no, nič už. No. Niečo tvorí názov. Vážená osobnosť sa nazýva A... To mi nenapadlo. Vplyvná, vážená osobnosť je... Autorita. Autorita. Koľko hlások tvorí názov hlavného mesta Anglicka? 6. 6. 6. Áno. A to je všetko. To je biela celkom, Kristýna. 180 eur pre Jakuba po prvom kole. Ale ja som mala všetky otázky. Predstavíme si vás. Nemala všetky otázky. Tak nemala. Či? Mala som? No nemala. Mala si iba 8. A ty si mal koľko? 10. Ale to môžeš potrestať za to, že mi to kecaš. Čo sme stihli. 180 eur pre Jakuba po prvom kole, rozcvičení Stepáni, predstavíme si vás. Ladislav je odkiaľ? Ja som prišiel z Olomouce. Z Olomouce. Čo robíte? Čo ste robili? No tak, ja neviem vidieť, som starší, takže sa ptal tým minulým čase. Ja som začínal ako pri výrobe počítaču Tesla 200, v Tesle ešte. Fíha. To byli počítače, v podstate celá veľká klimatizovaná miestnosť. Áno, a to ste robili na Slovensku? To sme vyrábili v Pardubicích, v licencii francúzskej firmy. Na našej nemenovaný, teda, vidíš, to všetko je jedno. Predstavte si, no a teraz... Jak to nepíše do chatu, ide si ťukať do mobilu, ešte predtým, ak si ho zobrala. To už každý vie o Kristýne, že ona chodí na hezlo, aby si mohla písať. Přes 40 let. A momentálne sa stále venujete ako... No ja som potom, som sa presťahoval na Slovensku, nejaký čas som byl. Tam som sa stal úředníkem. ZVL, závody na výrobu ložisk v Považskej Bystrici. Vo voľnom čase čo najradšej robíte? Nezistil som. No, tak ja mám rád... Teda vlastne zistil, ale nerobil som to ešte. Pohybové aktivity, poznávať zaujímavé místa. Pohybové aktivity, jak v zimne bežky, v léte kolo bežky. Aha. No a... zaujímavé miesta kde? Po zaujímavé Európe? Zaujímavé miesta po Európe. Každý leto na jeden týden jedu na pieši turistiku do Alp. Však dám, aj neviem, na Discord sa mňa nepýta, ja ten Discord, jasný Discord, to nemám nič spoločné. Takže... Takýto aktívny život žije Ladislav, súťažiaci číslo 1, perfektné. Dobre, ďakujeme veľmi pekne zatiaľ. Jakub, súťažiaci číslo 2, odkiaľ? Tie Levice. Levice, áno. Môžeme pripomenúť z vašich záľub, je to hudba. Tá hudba, hej. Je to hudba. Aj aktívne, mierne, aj pasívne, teda samozrejme počúvanie. Takisto aj pomáham kamarátom, čo robia ochotnícke divadlo v Leviciach, takže snažíme sa tam trošku skultúrniť ten Dobre, život. A ako im pomáhate? Bolo to aj ako muzikant v nejakých kabaretoch a takisto pri zháňaní nejakých gantov a takto, takže projektový manažment. Aké ste mali naposledy predstavenie? S akým úspechom? Myslím, že úspech je veľmi dobrý, pretože sme zameraní aj na detského diváka, kde si dovolím tvrdiť, že jo! Naši herci veľmi dobré úspechy. Bravičko! A čaká nás vo februári ďalšia premiéra predstavenia nového, takže tešíme sa na to. Dobre, február už ale bol. A čo na vás čaká v nasledujúcich mesiacoch? Tak, chystá režisérka ďalšie dva projekty, takže priebehu roka by aj tieto mali uzrieť svetlo sveta. Tak vám budeme držať palce, dobre.
To je fajn, že takto prekvitá kultúra v Leviciach. Ďakujeme veľmi pekne za predstavenie. Ideme hrať druhé kolo. Ideme hrať druhé kolo. Ideme bez Kristíny. Ahoj, Danka, však už si tu bola. Už dávno si tu bola. Druhé kolo, 20. Druhé kolo. Vyberáte si sami pre seba, vkladať môžete 20 až 100 eur. Ak sa super pomýli, ešte môžete hrať o jeho peniaze. Budem sa vás pýtať, či chcete alebo nie. Ide bez Kristíny. Už sú témy. Čím sa preslávili? Ečka nie sú Bčka. To je zas názov témy, ty vole, skapem. Novinové titulky, slová stromy I, zo slovníka armády, Alexander Solženicín, pojmy nie sú dojmy. To sú zas. Vladislav začne. Ze slovníka armády za 60. 20. Nech sa páči. Ako sa nazýva prúd presúvajúceho sa vojenský prúd. Vojenský prúd. Ampérmeter. Ampér. Vojak. Ampér vojak. Ska. Roj. Roj nie je správna odpoveď. Ako budete odpovedať? Nie, ďakujem. Kolóna. Je... Kolóna. No, isto mi napadlo. Kolóna. Čo je? Tak ďalej vstúpte. Ďalej, ďalej. Jak nemáš kľúč, jak si dostala? No jasné. Nedá to otvoriť, to je neuveriteľné. Hlavne, že som dostala. Isto, nemá kľúče. No, však už ti ide otázka, zmeškáš otázku. Koľko? 20? 20 chceš? Tak 40 dávam. Je správna odpoveď. Možno rojnica, keby ste povedali, ale kolóna v tomto prípade je jednoznačne na definíciu hodiaca sa. 210, 180. Jakub? Skúsim slova z toho. Tiež mi nevieš otvoriť tie pojebané dvere, nie že by si zvinul tú husnú, keď jaký si tu vpí, ale nehaš ma čakať vonko, nebať sa s tými kľúčami, keď neviem, ktorý to je. To je fakt také ťažké. Áno. Človek, čo tu bol minule, prvýkrát v živote, Šimon, trafil na prvýkrát kľúč a ty si tu už 2 roky. Ticho, doriti. 2 roky a nevieš trafiť kľúč do dverí? Prečo už neviem. Prvýkrát tu bol a hneď si otvoril a hovoril, že čo, už to je úplne ľahké. Pome. Neviem, ale kde si asi... Jakú mám otázku? No už si prehlúpila jednu, tak ideš tam druhú. No. Tromi I za 80. Čo? No si mal počúvať. Nasratá jedna. Tak ešte raz to dáme celé. V tomto prípade je jednoznačne na definíciu hodiaci. Čiže ste vysmerali, David to praví. 210, 180. Jakub? Čau, David. Skúsim slova s tromi I za 80. No, skús slova s tromi I. No. No. Za 60. Za 60? Hej. Hej? Isto? Áno. Za 60? Kuro, hej! More. Bačete zvagia. Čau, bačer. Známy atol v Mikrone. Sibili. Ezi. Igli. Vladislav? Bikini. Bikini. Čo? 60 dole. Dvojdielne plavky, bikini. 100, 290. No, nekrič, Kristina. No. Vladislav, poďte. Ja som kričal? Kto z nás kričal? A nie, fakt, ja som kričal? Neviem, neviem. Aleksandr Solženicín za 60. To je niekto je, 20 korun. Ako sa volá Solženicinová kniha, v ktorej sú stovky príbehov zo stalinských lágrov, ukazujúcich pravú tvár sovietského komunizmu? Solženicinová kronika. Súostrovie Gulag. Presne ako hovoríte, je to súostrovie Gulag. No, skoro som to dal. A tento raz Jakub si vyberie tému. Skúsim ešte raz tie slova stromy. Tak skúsim aj ja ešte za 60. Za 60, hej? Hej. Si tak skrikla, že hej, 60, no? To ty tu učíš, fúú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 ú
pokračujete. To som ja? Pusy. A ja som menil game, čo sa zastalo? Čiže som pozeral, že je dobrý game. Ja nechápem prečo, nechápem to. Letovisko na talianskom pobreží Jadranské... ...mora. To je Rimini. Rimini, áno.
Boli ste blízko. Taká pičovina. Človek by čakal, že tam bude nejaké normálne slovo. 180, 350. Solženicin za 60. 20. Vladislav si opäť vyberá Alexandra Solženicina. Dej ktorého spoločenského románu Alexandra Solženicina sa odohráva na onkologickej klinike? Ten gulag. Súostrove gulag. Sa menuje onkologická klinika. Onkologická klinika nie je správna odpoveď. Jakub? Nie, ďakujem. Rakovina sa volá to dielo. Dielo. Rakovina. A niekoľko ľudí z rozmanitých spoločenských pomerov sa tam stretáva. Predstavujú pestru zbierku charakterov. Obaja radiš? To je ako? Ja som to na Slobodnej Európe tehdy. A politických slyšel. Názorov. Od členov strany až po tých vyhnancov. 290, 180. Jakub? Skúsim novinové titulky za 80. No aj neviem, za 20. 21. január 2020. Východ Afriky je zamorený rojmi s... sršňami. Rojmi sršňami, to čo je za posledný nadpis? Rojmi s... Čo to boli? Tam niečo bolo také. Myslím to, že to boli sršne. Však môže to byť sršne, asi to si povedal ako sprosta. Bolo so sršňami. To by bolo so sršňami, nie? Je zamorený rojmi sršňami? To čo je za sprosty? Rojmi so sršňami, ale je tam iba s. Tak potom dáme s... Čo znamená rojmi so sršňami? Zamorený rojmi so sršňami. Tak sršňou. Sršňou. No, tak by to malo byť pravde. No, tak potom tak, no. Ty vole, neviem, či to slovenčia taký komplikovaný jazyk, alebo ty sa nevieš vyjadrovať. Ničia úrodu. Saranč. Sarančov. Saranče. Saranč. To čo je? Neviem. To čo je saranč? Neviem, čo je saranč. To je sraš... To je sač, srš... To je sračka. Je zamorený rojmi sršňami. Je to sračka. Rojmi sračík je tam. Dobre, je to tak. 260, 290, tento hmyz nám ničil úrodu. Vladislav, poďte. Čím sa proslavili za 60? 20. Sa preslávili? Čo si pustili? Ja neviem, čo ja viem, kto sa preslávil. Čím sa preslávil herec. Nemec Didi Sands? Pornoherec. Byl chemik nejakým. Nie je to správna odpoveď, Jakub, budete odpovedať. Je to... Jeden z najznámejších divákov Tour de France. Už som si myslel, keď sa usmial, jak divákov? Ten Didi the Devil, ktorý je s tými rožkami tam, v takom červenom plášti. Ale okrem iného je aj vynálezca, ktorý vytvoril množstvo neobvyklých bicyklov, vrátane najväčšieho bicykla na svete. Tak, Didi Senft. To je nejaký trolo proste, nejaký trolo. Poznam. Ja skúsim ešte raz tie novinové titulky za 8. Dáme za 20 tiež. 70. Čo si pusí? 22. január 2020. Z ulička bude povinná. Viete, ako ju v kolóne... Zapchatá. Pozrieme, jaká ulička. Vytvoriť? Záchranná. Jaj to, bože, teraz mi to napadlo, ale už to pustil. No nevadí. Boha, ale serem ma to, že mi to napadlo, no. Nie. Ulička, to je správna odpoveď, áno. Auta musia ísť. Hej, od seba. Na kraj cesty, aby vytvorili záchranársku uličku. Vladislav. Ja by dal za 60 úrady a úradníci. Dáme za 40, nie som pusy. Úrady a úradníci. Pre vás ďalšia téma. Akú všeobecnú podmienku pre získanie oprávnenia na prevádzkovanie voľnej živnosti je treba ešte splniť, okrem bezúhonnosti a spôsobilosti na práci? To mám. To mám, ja neviem. Akú? Podľa mňa, byť plnoletý. Čakaj, tam je, to je spôsobilosť právne úkony. Jaj. Myť vzdelanie určitý. Nie. Nie, voľnú živnosť môže mať človek, aj keď nemá vzdelanie. Jakub... Ja by som to skúsil dosiahnuť plnovedosti. Presne tak. Tak potom ja chcem tie body za tú otázku. Ale čo je spôsobilosť správne úkony, to nie je, že je plnovedosť? Je, že to je v tom? Nie, to je, že či nie si nejaký debil podľa mňa, alebo tak. Akože, že nie si nejaký retardovaný. Ja, mne prvý napadlo, že 18 rokov, ale vidím spôsobilosť správne úkony. To nie je 18 rokov? Tak ja chcem tie body za tú otázku tvoju.
No bez úhonosti, že nemáš záznam, hej? A potom je, že... A spôsobilo, napríklad tí ľudia, čo sú nesvojprávni, podľa mňa, nie sú spôsobili na, na právne úkony. Ty jaže, čo? Tak tu máš tvojich 20 bodov. Ne, 40 bolo. Je uba v kocke, no. Ale ja to viem! Sračka, boha. A to nie je EUBA, ale ja mám živno, dokonca som to robil. No, vidíš. Rokov dosiahnutie veku 18 rokov. A ešte treba uhradiť správny poplatok potom. 400, 170. Jakub? Mhm. Aha. Skúsim pojmy nie sú... Ja ešte robím psychológiu, ale ekonómiu. Ja dám za 20. Čo máš? Lebo predrebávam všetko pojmy nie sú dojmy, neviem čo to znamená, vieš. Teraz budem vedieť, keď tam najmenej isto. Čo je lemur a čo Lemur je táto zviera a amur je ten, on je, ten anjel so šipmi, ten lásky. Čo za otázku sprostu? Amur. Tak lemur je druh opice a amur je ryba. Tak, presne tak. No, dobre. Či to bol amor? Tak, ryba, no. Ja som ten myslel, tak. Amor. Lemur patrí do rádu primátor. Ja som tiež myslel, že sa vrátil. Polo opice. 460, 170. Aj, ten meď tu celá otázka. Vladislav, vyberáte tento raz vy. Za 60. Zo slovníka armády. 20. Ako sa nazýva predné bojové... Front. ...pé pásmo. Na západním fronte klip. Je to tak, ako hovoríte. Fronta, front. A? Aj front. Po slovensky. Je to správna odpoveď. 230, 460. Jakub? Však musel som prejsť, však ja viem, že som to robil. Preto som to hovoril, že som to robím, ty vole, to som robil. Vieš, ale ja som vedel, že 18, ale myslím, ja som si myslel, že to v tom spodnom. Musím ešte raz, pojmy nie sú dojmy za 60? Dáme za 40. Mhm. Aký je rozdiel medzi Bacardi a Bacaratom? To niečo sa pýta. Bacardi je jedlo a Bacaratom je zelenina. Ja by som bol, že auto a cestoviny, ale nie sú súťažné. Bacardi je alkoholický nápoj a Bacarat je... Nie je to správna odpoveď, Ladislav. Hazardná hra. Bacarat je hazardná hra a Bacardi... Bacardi je nápoj, alkoholický. Alkoholický nápoj, kubánsky rum, áno. Je to tak, ja sa nevyznam. 400, 290. Ja poznám klasik vodku. A Ladislav opäť na ťahu. Vyberá si z týchto ten, ktorú? Lode za 60. Lode za 20. Ktorej organizácii patrila loď Rainbow Warrior, ktorá bola v roku 1985 v novozelandskom Aucklande násilne potopená? To byli zelení Greenpeace. Tak, presne tak. Počas operácie dvaja francúzskí agenti potopili vlajkovú loď Greenpeace, ktorá... A ja som to nezitý, to je smotanový jogurt. ...plánovala protestovať... Zelený Greenpeace, no? ...jadrovému testu Mururoa. 350-400. Jakub? Skúsim úrady. Úrady a úradníci! Za 20. Čo by to zaujíc? Za 60. Minulé svedela. Jak? Sedá minulé. Čo to bolo? Jej to bolo to a to sa mi nepodarilo ešte raz. Za účelom uľahčenia vstupu slovenských a zahraničných záujemcov o podnikanie v oblasti služieb na slovenský trh vznikli JKM. Čo sa pýta zase? Jednota... Kúpnej meny. Ja neviem. Dobre. Doplňte. Nenapadne. Ladislav, budete odpovedať? Ne. Jednotné kontaktné miesta. Skoro. 49 na Slovensku. Jeden kovod Moravský. Je skoro, no. 340, 350. Vladislav? Daj tie Ička. Slavné sochy za 60. 20. Slávne sochy. Niekomu dobre, no. Co? V ktorom európskom meste sa nachádza socha v podobe rúk, ktoré vyliezajú z vody a zachraňujú jednu z budov mesta? Ale v európskom meste... A vedela by som to... dvoch rúk, ktoré držia hovno. To bude v... To bude v európskom meste Frankfurt.
Benátky. Benátky. Je správna odpoveď, áno. Obrovské. 15 metrov. Vysoké. Široké. 20 metrov. Zaujímavá socha. 410, 340. On opravil, že prekvapujem čím ďalej tým viac, na prekvapujeľ ma čím ďalej tým viac. Ešte jednu opravu. Možno to už ide. Jakub? Skúsim, čím sa preslávili za 40? Za 20. Čím sa preslávil Brazílčan? To bol... Lyžiar. Eduardo Saverin. Asi sa moc nepreslavil, keď ho nepoznám. Hudobník. Ladislav je? Nevím. Jeden zo zakladateľov Facebooku je Eduardo Saverin. V roku 2012 vlastnil 53 miliónov akcií, približne 2 miliardy dolárov. Malý hodnot. Ach, spolu zakladateľ Facebooku a nikto o tom nevie. To je slabé, nie? 300, 410. Ladislav? Tak všetka. Slavné sochy za 60. 20. Slavné sochy. To bude to s tým hovnom teraz, vidíš. V Hamburgu v roku 2011 bola inštalovaná obrovská socha ženy, ktorej bolo vidno iba hlavu a kolená. Čo táto socha... No, znamenala to, že ženy sú, by mali byť viac vážené, lebo oni prinášajú život. Podľa mňa očistú, však asi sa kúpala a nie, keď iba kolená a hlava. A to dávaš? To nedám súťažne, nie. Znázorňovala. Ako nešťastí po stráte námožní tech. Nie je to správna odpoveď, Jakub? Nebudem odpovedať. Bola to vlastne šťastná žena, alebo stále je to šťastná. Ona sa kúpe iba. Ježiši Kriste. No neporazí ma, ale. To bola? Prečo? Hej, že očistá, lebo sa kúpe. Ja. Keď je to čia kolená hlava. 300, 350. Iba sa kúpe. Jakub? Skonal životom? No lebo je nebolo vidno brucho. Bože. A to si máš domysleť, že tam je nový život. Som mohla dať. Skúsim Ečka, nie sú Bčka. Ečka, nie sú Bčka? To neviem, čo je. Ečka, nie sú Bčka? Dáme to za 40. 60. Ečka, nie sú Bčka. Čo to znamená? Každý rozmýšľa, že sa iba kúpie. Kulér E150 je prísada hnedej až čiernej farby, ktorá sa vydáva do kolových nápojov, piva a poznáme ju pod nápojom. Karamel. Názvom K. Žeby? To nebude ono. Kofeín mi ešte napadlo, ale to nie v pive. Ladislav, Kulér 150, budete odpovedať? Budete alebo nebudete? Karamel je správny. Jaaaaa! Čo si vytvorí? 60 korúr. Odpoveď áno. 240, 410. Ladislav, zostali nám v druhom kole ešte dve témy. Lode za 40. Čo po? Meni to písal. Dáte? Tak tá panda, po. 20. Jednosťažňová plachetnica sa nazýva... To nevieš? Ty vieš? Môžem odpovedať? Neviem, kanoe! Čo to nemáš? Ja by som dala, že kajak. Alebo súťažne dáš? Za koľko to je? Za 20? 20. Tak dám súťažne. Kutr. Kúter, áno, to je správna odpoveď po anglicky. Počkej, čo je kajak? Ja neviem, čo je kajak, čo ja neviem, rozumiem lodiam, ja poznám Titanic. Nevieš, čo je kanoe, to je len také, čo vesluješ, ty idiot. Aj, ja sa nevyznám, ja poznám Titanic iba. Nedala za 40, Kristina? Ja som dával za 20. Ale, počkej. 450, 240. Ale za moju otázku si mi dal koľko bodov? Dal som mi 20 iba? Čo si mal za otázku? Ečka, nie sú Bčka, ja si dal za 40? No. Neviem, či zase 40 som nedala. Ička, nie sú bežky za 40. Za 40 som myslím dala. Tak som nedala za 40. Záver druhého kola, Jakub za 20. Si dá Ečka, nie sú Bčka. Ečka, nie sú Bčka. Za 100 dala. Ečka, nie sú Bčka. Dáme za 20 teraz, nech sa neujebem na tom zle. Prísadu E140, ktorá sa používa hlavne na farbenie na zeleno, poznáme pod bežným názvom... Šrek. Dáme hena? Nie. Neviem. Neviem, jak tam vedieť. Neviem. Zvom. Vyria si?
Ladislav. Nebudu. Zelené farbivo. Chlorofil. To bolo to? To kto mal vedieť? Kto to mal vedieť? Ja taká to mi napadlo, že chlorofil, a ja taká to bude strašná chujovina. Chlorofil. Na farbenie polievok, olivového oleja, ale... A no tak dobre, ďalej. No. Takto hráte zatiaľ. Boha, to som mohla Ladislav povedať. No. Doriči. 50 eur, Jakub 220 eur. Pekný súboj, držte sa, takto a lepšie. O chvíľu pokračujem. Boha, už dve otázky, čo som nepovedala a vedela som, pekný súboj. Strašne učil byť duelu. Dnes 5 odpovedí od jedného, od druhého. Dal som to nikšie. Vyberáte si témy jeden pre druhého, vkladať môžete potom, ako budete chcieť, alebo musieť. Ečka, nie sú bečka. Musieť od 20 po 350 eur. Hráme tretie kolo relácie duel. To je prvé nadržené, podľa mňa. Koreniny a pochutiny, reprezentanti, výroky o vojne, postavy zo Shakespeareových hier. Na začiatku a na konci je A, RTVS, život v starom Ríme, bolesť, ryby, technika. Technika. Vladislav, posúvaj. Ja bych dal RTVS. RTVS. Virtuálny myslel, čo si zrovnáme? Jak zrovnáme? Čo si ti dáva? RTVS. No. Tak za 20. Jakub. Skúsime za 80. Ako sa volá rozhlasová relácia pre všetkých fanúšikov kinematografie, ktorí chcú vedieť aj niečo navyše a ktorou sprevádzajú Juraj Malíček a Peter Konečný? Skúsim zo sveta filmu. Logicky by to tak mohlo byť, ale volá sa tá relácia Do kina. Do kina. Do kina. 140-450. Jakub. Na sažnemiter, keď nás zaučí, to bude... Aha. Skúsim tie... Bolesť. Bolesť? Daj 100 korún. 100 korún, dobre. 100. Za 40. Ale nemôžu odpovedať. Tak. Ladislav, bolesti čoho sa nazývajú? To je, keď ťa bolí... peta na nohe. Cefalalgia. Plnenie hrtana? Hlavy. Bolesti hlavy je odpoveď správna. Výborné. Lebo encefality daje niečo s hrtanom? Neviem, ale hlavu som si mohol typnúť ako. Minus 101. A kto by vedel, že celý fedafát, tak fotografia je bolesť hlavy. Ne, 490-140. A opäť vyberáte pre supera. Výroky o vojne. Tak za 20. Skúsim za 40. To je všeobecná znalosť? A ty si napísal čo? Bolesť pelka. Robert Ralph Young. Vojna je... Čo spravím pre... Dobrosrdečnosť. Nie, pre... Dobro. Neviem, pre... Mám také jedno slovo v hlave, ale neviem ho povedať. Vojna je čas prázdnin. Pre dobro. Pre dobro. To dnes je zlo, že? Dáva smysel. Čas prázdnin pre dobro. Tak jeb na to, dajme tam to dobro. A však čas prázdnin pre dospelých. No tak dospelí v nej zohrávajú veľmi dôležitú úlohu. Ale čas prázdnin pre diplomatov. Aha. 100. Mhm. Iba debil by napísal dospelých do chatu, podľa mňa. 490. Jakub? A skúsime postaviť zo Shakespeareových hier. Nepoznám ani jednu, 20 korún. 50. Hamlet, nie? Hamlet! Dievčatko so zapalkami nebolo? Či to otázka, bol ten Anderson, ako sa volá kráľovský radca, ktorý prvý zahynul Hamletovým mečom? Yorick? Yorick nie je správna odpoveď. Polonius. Polonius. Ale neviem, že tam taký bol. 430. Aček som prišiel o ne? Prišiel sem? To prvýkrát, keby som to v živote využila toto. Tretí váš výber pre supera v treťom kole. Život v starom Ríme. Život v starom Ríme? Čo? 20. V celom streame? Ako sa volá dodne zachovaná jedna z najstarších a najdôležitejších? To poznám! To bola tá cesta do mesta, jak sa volala? Či nie do mesta, ale viem čo to bolo, neviem, jak sa, neviem čo to je.
Nebola to proste... Nejaká modrá cesta, alebo čo to bolo? Ja viem, viem, ale neviem si spomenúť, čo to bolo. Nebola to proste zlatá cesta? Alebo medená cesta? Alebo bronzová cesta? Alebo také dačo? Tak dáme, že... A už ti už môžem dáme, že... Ciest rímskej ríše. Via, via. Tak, ako hovoríte, áno. To áno. Prvá dláždená cesta z Ríma do Capui. 200... A jak sa volá, boha? Via Capia. Jaké Capia? To je jedlo. E, to si pamätám, to sme sa učili, ale neprišlo 430. Tretia téma pre Ladislava v treťom kole. Tak, tie ryby. Za 100 korun, všetky poznám. Losos a to všetko. Kaprovitá ryba pôvodom... To nevieš? Torpédo. Aha, no dobre, ja by som dala ten koj kaper. Či čo to bolo? Ale to ty si sprosta. Aha. Z východnej Ázie sa volá to... Tolstolobík. Tolstolobík. Je... Ty si ako tak torpédový kok. Skúsi to so mnou. Ja si zvíte nejaké, no. 510, 200. Ikvetri. No. Boha veď, a ďalší výber, predposledná téma. Koreniny a pochutiny. No, skúsim zariskovať 300. Skúsim dať za 150? 50. No keď to je celkom demetný ťah spraviť, čo robíš? Budeš mať 10 plus a potom dáš 20, budeš mať minus 10. Na čo? Počkaj, nie. Tedy potom dám otázka. 350. Teraz už? Posunul dám 350. Ja aj dobre, tak koľko chceš dať? No tak 150 no, som inflácia povedala, bola, nie? Inflácia bola aj tu. Čo? 150 som povedala. Avokádová nátierka, ktorá bola pripravovaná už Aztékmi guacamole. A je populárna v Mexiku a USA, nie? Sa nazýva guacamole. Čo? Nie, pretože si to... Ja viem, že to bolo dobre, ale ty si dali iba 150 proste. Tak ja som nevedela, že to budem vidieť. To mohla byť nejaká sračka, čo som v živote nepočula, vieš. Jakub to trafil a dostal sa do... Ale chápeš, ty teraz budeš mi proste... Aj tak záleží tvoje plus minus na ďalšej otázke. No ináč fakt, no. To som ti sa snažil vysvetliť. A ja som chcela, že nech sa vojdem do tých, vieš, že keby túto dodrbem, že nech potom ešte môžem byť v pluse. Vedenia. To bola úplne idiotázka. 510, no. 510. Idiotázka. Predposledná téma pre Ladislava. Musíme ísť, ale. No. Technik na začiatku a na konci je A. Ja to fakt sprosté témy mi tam ale ostali. Ja mám tu poslednú. Teraz mám 20 a na to som dám. Za 200. Na 20 teraz. Prosím, nejaká sáčka. Zníženie hodnoty výrobku jeho op... No to je odpisovanie, nie? A-a, musíš. A-a? Znači to ako si A? Mhm. Neviem. Potrebovaním. Amortizácia. Amortizácia je správna odpoveď. A je Ladislav to trafil. A... A jo, no. Ale Fallon má iné G, to je jasná vec. A je vo vedení on tento raz. 710, 550. Aj v mene má iné G. Ladislav, ktorú tému si necháte? Aj v mene on to má vlastne, no. Ktorú posuniete Jakubovi. Reprezentanti, nie, nie, toto? Nie, nie. Techniku dám. Techniku. No. Techniku už sa vidia kúkať dole. Jakubovi. Dobre. Tak už tak, to je jedno, nie, 350. Tak jebnem 350. Ako sa volá zariadenie s ovládateľným prúdom vzduchu, slúžiace na výskum a testovanie aerodynamických vlastností? Veterný tunel. Čo ne, ja viem? A nie to fén? Veterný tunel. Rôznych predmetov. Aerodynamický kužel. Aerodynamický tunel. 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 To mi neuznáš. Aerodynamický tunel je špeciálne zranenie a... No keď tam vidím tunel, nájde to, kde sme boli my. Tak nič, no. Neviem, čo môžeme uznať. A keď tam vetený tunel, tak nájde iba ten vetený tunel, kde sme boli my. Dobre, tak my to neuznávaj.
Meat Boosters? To som videl nejaké iba ostrihy. A aerodynamický tunel rozhodol dnešný súboj. Jakub 200, Ladislav 710. Ešte môžem prihlášať tiež k tebe tú minusu. Svoju výhru, Ladislav. Reprezentanti za koľko? Za stovku. Za stovku. Ktorú krajinu reprezentuje vo futbale hviezdny útočník Borussia Dortmund? Holandsko. Erling Haaland. Holandsko. Holandsko je odpoveď... Nesprávna. Norsko. Norsko. Tak, nakoniec ste si dobre asi jaj, vybrali, pretože ten aerodynamický... Taký pauze cham som mal v hlave už, prichystaný. No. Norsko, vynikajúci, šikovný norský útočník, nastúpil na prvý zápas a bum, hetrik. Sme zle obidvaja. Takto ste hrali. Daj si čokoládu radšej. Ladislav 610 eur, 20 správnych, 8 nesprávnych. Ty euro, futbalistoch, ty si kopiel loptu na strechu. 13-13, tak bojoval do poslednej chvíle o víťazstvo. Jakub, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Všetko dobré, želám. Gratulujem. Ďakujem. Mne sa ešte nechci. A blahoželanie Ladislavovi a samozrejme. Tam musím asi, no, neviem. Nemôžeš. Tá nemusím asi, no, ale... Neviem, čo by sme robili celý večer. Koľko máš toho strihania? Celkom dosť, no. A čo, tak sa na to vyserať? Čo? Nikdy. Nikdy. No tak. Neviem, ja dneska chcem postrihať ešte to čokoládku, to je dlhé, neviem, aký to dobro, pozriem sa. A ešte chcem strihať Cyberpunch. Počkaj, pozriem sa. Dobre, tak to nič asi, no. A čo môže ostať, čak neviem. A potom na útorok, neviem, či by toho veľa nebolo, vieš. Aje, bbb, ďakujem znova. Detail srdco. A mamka mi polievku odložila. Jaj. Dobrá, ale s tým vypíname tak, či tak. Ja viem, že si to... Však ty vole, to vedia už všetci, že si vykopal to na strechu. O to vedia už všetci. Že si taký debil. Aj, ďakujem. Každý tu vie z toho katedru, že pán vykopol to na strechu. To sa už šíri sa to už ďalej. Veľmi rýchlo sa to šíri ďalej už. Dobre, vypňujem s tým. Ahojte, chat, vidíme sa útorok. Čaute. Ďakujem za krátky stream, účasť, 2 hodinky, sme dali streamík. Ďakujem, ahojte, čaute, ahojte, čaute, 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 čaute. Tupec, odľak, vieš? Ty si tupec, keď nevieš, že jak...